A za chvilku deviatý. a za chvilku, že 500 ľudí. 500 tisíc eur. Padačka. Play, competitive, 3 versus 3. No to bude. Riku, ideme na to, veru. Predtým sme vyhrali všetky zápasy, okrem jedného, ne Peťo, čo sme hrali my dvaja? Áno. Hej, on ide, ale nebudem ho používať. Skúsim toho a dám na novo tie body. Skúsim ho iba. Jak to dal preč? On ťa počul, hej. Pekne, ty kokot. Zmíšek, ty mi toto odrbal gól, už tam mohol byť. A ja, že to je nejaký cudzí, a to ty potom kúkam. Zmíšek to dáva preč, mi tu píšu. Čo to je cudzí? No teoreticky áno. Ten jak tam preletel. Píče, to je gól. Až teraz. Ani... Až teraz. Prestaň. To je husté. To, na čo som tam išiel? Ty vole. Som späť, aj ja. To je späť. Martin píše. Če? Jak má? Tak Erik, skús Peťovi napísať tam. Erik, zdraví Maťa. Čo máme nové na streame? Erik, zdraví Maťa. Maťo, zdraví ťa Erik. Tak môže byť aj na dvoch. Dobre. Padáčkár, 1-0. Jaj, Erik je preto u mňa na streame, lebo ja tu mám hru. Tak preto, lebo si moderátor. To akože ty ako moderátor nemôžeš ísť na iný stream? Ale môže ísť na iný stream. Ja keď hrám Rocket League, tak viem si toto odblokovať správu alebo niečo, ale pri kamionoch sa to nedá, vieš. Chlapci, jebte už na všetko, je to 1-1. No tak, makaj. Jebte na všelijaké pozdravy, na všelijaké kokotinky, proste poďme makať. Ty vole. Ale dobrí sú títo. Ako dole klobúk, lietajú jak... Aj piču sú dobrí, more. Jak Batmani. Jak mi to okradol. No, Erik. Tak to nečítaj, keď toto zle číta. Ty si na mňa taký zlý, to je proste... Ja keď to budem chcieť mať zelené, tak si to mám zelené. Poď. Je tam. Ani nestíham tam doleteť. Aj mám lietadlo. Kto chce, tak to prečíta.
Pozor! Pekne. Hezky. Super. To bolo dobré. To bola spolupráca. Hen. To mi jak lieta, že to rozmazané. Ježišmaria. Je? Dva, dva, chlapci, pome. Kakos. Píče. Čo ti píše? Tam by jebol do vzduchu. Áno, áno, boli Vianoce. Preto tam mám mašličku ako darček. Ja nemám mašličku. Ale ja mám. Ale ja prečo nemám mašličku? Mišek, ja ťa zabijem. Poď niekto do... Oni dvaja bráňa. Oni dvaja bráňa. No to aj by sme mali, keď sme hrali dvaja na dvoch. Piče, zas ma stvíha. Piči, kurvi, vyjebane. Koniec! No. Padla. Už to začína. Už to zase začína. Už to začína. No, pišťan. 17 sekúnd, dlho to netrvalo. Ja som nečakal, že tak prejde teda z lopta, ty kokot. Kde tam? No. Jaj bože. Pomaranče vyhrali. Som Division 1. Ja som Silver 2, Division 3. Som Silver 3, Division 1. Začínam potiť pri tejto hre. Slovak proti nám je taký. Proti Slovakom? Jeden tam je Slovak dáky, EZK vidím. Mal by nás nehať výhre, nie? No mohol by. Akože. O, vlastný, nič. Dajte si vlastný kúrok. Yes. Pekne. Jak sa dáva zavínač dá tom skurvenom Apple? Alt a dvojka, či čo to je na tom Apple? Slováci vidíš, píše. Mhm. Uh-huh. Na čo ti je alt? To... Kurva jedna, musel ísť odtieť. Ja mohol pomôcť. No, ja mohol by. No, poď to... Pekne. Á, je to tam. Slováci? Slováci? Slovensko.
to... Pál zdravia. Ďakujem. Sú nervózni, už blokujú. Ale mám pocit, že aj sami seba. Mhm. Uh-huh. A dvaja sme tam išli na to. Ja sa neviem z tej brány dostať. Erik, ty máš nejak veľa bodov, keď tak sádzaš. Hm? Koľko máš? Cez 6000. Yes. Pekne. Napíš to pekne, teda čo chlapci? Čo chlapci? A smajlíka im dáme. No bovia sme, ešte že sa priznajú. To si dobre napísali. Ja vyklepu, prečo? Tak my sme im slušne napísali, vieš? Vlastne. Ani... Neklam. Kokože, ako obchádzate tie busy, to mi... Ja nechápem, idete dvaja na bus a vy ho normálne prekryžite. Ani to si nedobre zvolky. Ivo, prečo na ňa furt búchaš na piči? Ja? Však ty ma vytlačaš, ty kokos, s tou ricu. Ja? Musí tam ísť. Aj by to išlo, keby som to neodjebal do piče. Jasne, Erik vyhral 1500. Krista, ja keď hrám, dneska som prehral u Davida. Nie. 50% tam je, či koľko. Ale však Erik je oné, preboha, ITčkár do piče, ten si povie sám, čo bude robiť. Tak ale to ja som si nastavoval toho bota, nie on. Tam tie hodnoty vlastne. To... Ježiši. Ja som to urobil. To ja. Pozri na to. Išťan. Ty kokot. Dobre. Čo chlapci? Ja napísal to po 5 minútach. No, minimálne. Piče. Pička. Aha. Teda môžem napísať. No, to nečakali. Som im napísal tanič a smajlíky, vieš, ani neodpíšu, ale krásny gol. Napíšte im, že čo chlapci? Á, som napísal, že sú one. Eno, ďalší. Kamo. Kamo. Toto je kamo. Kamo. Dajú to, uvidíš to.
Easy. To piť vysoká. 11 sekúnd, ešte jeden, pome. No už to nedáme, lebo je... Možno, že by... Poď! Piče! To... Som netrafil, kurva. Ešte jedna sekunda, taká dlhšia, bolo by to tam. Paraglide Travel, to si nemusel, ale ďakujem ti za donatík. Až sa sústredím na hru, ja sa vôbec nesústredím na hru. Zabijem ťa. Ďakujem. Zabijem. A už to tam máš hore naskočené? Áno, naskočilo hneď. Peťka. Čo je to, Erik, to? Hype. Áno, áno, je to tam. Dobre, môžem ten skurvený notebook vypať. Preto si chcel ten zavínač. Kurva, ja som na tie Apple-ové kokotiny není. Ďakujem ti ešte rád. Kámo, pekne som to odrazil k nám. Stop. Mišo, keď to má za chrbtom, tak to nevie ovládať. Opačný som išiel. Opačný smer som dal. Uďam, doprava, poďme. 10 sekúnd, 11 im to trvalo. Joj, troška krivšie keby bola. Krivšie? To je jaký výraz na... Hezky! No, tak inak trošku, no. Číko. Dobre, sústredíme sa. Kebyže ne... To je ten kam ide, jak ide? Enak ide, en... No, normálne ma chcel predbehnúť, ty kokos. Ale piču spletaný. Ty kurva, kde ideš? On nám bere musí, ty kokot veľké. Áno, on všetko bere, ty... Nie! Milan. 2-0. Napíš Milanovi. Papi, sústredíme sa. To, ja sa z tých 5 eur neviem sústrediť teraz, nerob. Traja sa bijú a štvrtý vyhráva. Všetci sú tam. Poďme. Všetci. Ten jak lieta? Pekne. Kokot, Milan, udržaj voli. Piči. Oni sú jaký odporní. Blokujú. Čo tu? Všetky boosty berú, poďme, však čo poďme, budú. Poďme. Pičus. Pekne. Super. Je tam. Čakal som len kedy. Kedy sa tam odrazí. Je dobraný, chodte dobre. OK. Mišo. No. Čo tu robíš? Bobo boost. Môj zobral prednosť o ten kúr. Bobo boost. Poďte tu, on čo robí? Strašne blokujú a všetko berú. Je to? Pekne! Nič. Čo z toho, keď oni to čakajú? Oni to majú čakajú, toto.
Ty... Mišo? To som mi ojebal, vieš už. Jasne. Sami nečakali. Toto jak mám chytiť? To čo? No ja to tam len tak odráža. Ujdem, ty kokos. OK, to by šlo toto. Majstrovské dielo. Podľa mi počítané neboj nič. Nie, že odletíš, Peťo, ja môžem. Neviem, kde mám ísť. Pekne si mu to odjebal pod hlavy. Treba, lebo hen oni jaký sú úplne... ...trzí. Ja viem lietať. Hej, ukáž. Ale ako nie v tejto hre, ale akože však som... ...raz darmo paraglide trával. Aha. Tu a máte vy špiny. A to bol môj gól. A prečo to započítalo gol, tebe? Ty si to do mňa a od môjho krydelka sa to zrazilo. Teraz jeb. Antény na radio. Antény. Tým stožiarom. Na prepichnutie lopty. Ty kokos. Choďte hore. Kokos, však nemám nič, jak mám ísť hore? A ešte ma vyblokoval debil. Pekne. Vysoká. Tu vysoká. Tam máš ty bastard. Čínsky. Tam? Nemám. Tam máš ty bastard čínsky. Hore. Tam si to odrazili, mohli tam mať gól. Ten Milan tu lieta jak jebnutý. 30 sekúnd. Prehráme ešte, hej? Mhm. Stále, no. Do piče. To vyjeb. Poď. Aj brána nech sa posunie. Mišek. Pekne, ty kokos. To tam to skrižoval, ty kokos. Kačíme sa. Troška kryušie, keby ide. Peťo, ty si nepadol zo stoličky? Mišo, choď. Si mohol nechať, bo nikto nešiel. Jeden nehra, dvaja hrajú. Pekne. Bránim. Čo bolo za blesk? Neviem. Líska sa na dobré časy. Je konečná minúta teraz. Dobre. Yes. Unda. Bránim. Poďte obidvaja dopredu. Sú dvaja. Sú len dvaja, hej? To je dobre. Ale... Aj nemusí byť, lebo oni vedia dobre lietať. Píny. Ako buguje tá lopta, či sa mi to len zdá do piče? To sa ti zdá. Ty kokot. Čo vám jebe? Nie. Sivo, keby mi to predo mňa neorozjebal. To ja? Tak, Mišo. Nevadí, čo už. Pozri. Proti dom sme prehrali vo finále. No tak predĺženie, no. Vadím. Silver 3. Division 2. Division 1. Musíme vyhrať. My ešte nevyhrali, ne? No ešte nie. Hej, vyhrali. Nad Slovákiu sme vyhrali. Ej, naozaj. Ježiši, drzava. Polsky. Drzava. Kurvy polské. No, Peči, rank... Peči, že nespia. Tak... Hej. Musíme dostať čo najlepší rank. A každá prehra nám ho znižuje vlastne. Čo? Rank.
Však to je normálne. Ale Erik sa pýtal, vieš. Pekne ste si to dali na svoju stranu a môžete si aj gold dať. Lebo ja ho tam vidím. A dal som ho ja. Ja som ich zarazil, kámo. Piati tam okolo lopte boli bore. Pekne, hen. To je celé ihrisko, ty kokos. Nemusíte to tam dávať, ja to tam dám. Poďme. Pavlek má dosť veľký rank. Chipping. Tak nech si kúpi ešte aj Pong. To, prepač, neviem, kto si bol. Ja som bol a neodpustím ti. Za to ma niekto odjebal prež úplne. To netrafíš, môj. Vedel, že spíš tam skôr ako on. Oni ma vždy predbehnú, ale teraz im to nevyšlo. Kokoti, čo urobili? Dojebal, to som strašne dojebal toto. Som sa za tým vypustil. A ešte som sa tam zrazil. S kým som sa to zrazil? Neviem. To som nie. Zim. Asi od nich. Ty vole. Ivo. Pičovina. Niekto. Pači. Sami. Ty? Ty kokos, už som to tam videl. Tá brána sa mala zdvihnúť trošku. Ty vole. Radek, ty kde letíš, kokot? Páči. Pekná. Dobre. Preto sa ja točím niekedy dookola, lebo sa štelujem pekne, vieš? Však ja to tam bojujem, aby si ti mohol potom takto riešiť veci. Tak. Ja pijem pivo. To zajebal. To zajebal úplne, ty kokos. Aj nás odjebal. Tu tu padajú ruty. Poďte. Pekne, Pavelek. Nemám boost. Pekne, Pavelek. Do piču, Pavelek. Arnoj, zde svojou diskotéko. Koko, tak mi už vypukol. Zas mi ju vypukol, tak som bol naštelovaný. Aním. Pozor. Dobre, smíšek. Ty vole. Chytaj, kurva. Dobre. Ty vole, pozor. Fúha. Ty kokos, to čo bolo? Ja vás rozdelím sa tu byť. Do piči!
Ty kokos! Ty vole! Ale no! Ja už som pustil klavesnicu! Čo tie klapci, viem, čo to ešte dokopy. Rozumu. Či ja som tomu toho piči? Ja už som klavesnicu pustil aj myš. No, však to už bolo, že ty kokot, hotovo. Čo, čo to bolo všetko premyslené. Poďme, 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 boost, poďme. Nemám. Je tam. Jasne. Ty kokos. Infarkt. Toto. A Mišo tými obranými onými je stále predo mnou. On si pivo pijal. Aha, na 100% safe. Ale on úplne kľudný. Ako... Ja už tú klavesnicu idem púšťať. On by čo, ne, nevieš, čo... Ono si aj neuvedomuje. Ale spí. Yes, SVK boss. Jak to krásne svieti, že SVK boss? Mm-hmm. Level 78. Rocket Pass 18. Čo toľko level to mať nemôže byť. Je. Yeah. Dám ešte jeden a idem spať. Nie, do jednej hrame. To sú dva zápasy ešte. Dva alebo tri. Ďakujeme, Gribli, ďakujeme. My sme aký? Modrý. Pekná. Piči, prešiel po nej. Top. Ten vyhráva aj kokotas. Pekná, gol. Ja som píšus. Ty vole, tak kde si vypos? Ako snažia sa lietať, strašne sa snažia lietať. Ach. Idem, idem. Míšek. No ideš a netrafím. To sa hrá viac u nás. A nič. Jak v pohode, v kľude to povie. Ešte štatistika. Podstatná. Oh, yeah. Konečne. Pekne. To je tak, oni tlačia a my dávame goly.
po troch minútach pomaly. Dobre, nám dali zabrať. Minule 7 minút nám trval zápas. To včera. A skončilo to 1-0 po onom. Po predĺžení. Gól. Pekne. Čo chlapci, neprovokuj ich, lebo ešte prehráme. Maša, vám nevedia ani čo píše. Majú Google prekladač, ne? Gól. Ty kokos. Ty vole. Kokot, slepý som. Čo bolo mi? Kurva, z diálky som to kúkal, že čo ideš praviť, že to vyzerá dobre, ale to, čo si spravil, to som nepokopil. No slače, nechaj mať zrny a kameru mi zmenil úplne. A čo aj on vyskočil? Zbytočne to skomplikoval. Pekná. Míšek. Jíha. Rokot pozdravil som si veľký dobrý seriál. Možno od začiatku začnem pozerať Perníkovi tatko alebo čo. Peťo, ideš. Kam? Neviem. Kde? Tu. Jak by jebala sa ňou tá lopta? Ište vidím. Lebo som ho tam zabil, špinu. Vlastný? Krista z jednej strany na druhú, už ma to nebaví. Yes! Yes. Poďme ešte dva, rýchlo. Ešte jednu dám a ideme. A ty už ideš spať, Peťo, potom tiež? Však ja Miš, Júko, ja ráno sám do roboty, keby si... Ja, no, aha. Ja, že je stále útorok. Hej, jasné, už 5. deň. Je útorok. Nebolo by zle, ne? To by nebolo zle. Ešte dva. Tento ešte jeden. Aha, však je štvrtok. Dobre. Pekne, pekne. Kurva ma, bokol. Čas od jebe, až do teplých krajín. What a save! Dobre. Poďte. Mišo? To píče. Dobre, poďte. Uhnetý vandrák. Aha, kríva.
Ďalšia krýva. Ten ich skúbi do piča, dobre, károne. Poďte, predbrano. Oho. Čo? Toto nie. Škubidu. To mohla byť jaká ríťov daná. Tu nejak hraje ty kop. Tu bude napínavý zápas, chlapci. Skočí. To píče. Ty kurva, jeden desi. Do kokotnej ríte. On je v kuse branke ten, špagety, pojebaná špageta. Talian, ak ju to percent. To teraz poď! To je on čo? Joho! Jaký si ju nadvíli! Jak mu hú ty kokos? Jak musí nervačiť ten jeden z nich? Ty kokos. Poď, Mišo! Pekná. Okay. Je tam. Nie, ešte tam je kokot. Je špageta tam. Dlhý jak špageta. Kde som, do piče? Do... Kurbe som prešiel všetky rohy. Do čo je? No, to bola pičovina. Nevedel, kde som. Ani ja. Co ti krútila hlava? Ja, nekrútila, ale do piče. Mne to nabralo všetky sme možné, one. A ja chcem takúto pičovinu vlaku. Ty musíš buď kúpiť, alebo vybojovať. Ja mám je... Buď ty to kúpiť, alebo vybojovať. A ja kupovať do piče. Nemám peniaze. Ja študent. Pekne. Pekne, jak si letel. Pokud ja som to preletel radšej. Pozor. Pekne. Ty kokot. Neslušný je smyšek, bum bum. Čo? Ty si neslušný. Ja? Hej. O, nech si vypije. Ty kokot. Jaj, ištenem. Aha. Aha. Tichá voda brehy mi je. Nech si hlavu neumiem. Ty si smyšek či čo? Nerozumiem. Chat. Pozrite sa, chat. To je na chate. Ukazujem cicinu. Je aj tento ružový. Preč. Stop. Prečo tu dávaš pred vlastnú bránu, Ivo? Ja som to chcel dať úplne tade, rovno preč. Ale spôr sa, kde si to dal. To je horšie, taká spodobná lopta. Ja som to chcel úplne tam pretiahnuť hore, vieš? Preťahuj... Nepreťahuj, kamo. Čiče. Nemôžete si to posúvať k vlastnej bráne. Áno. Radšej sa toho nechytiť. Pekná. Ďakujem. Všetci, ja som čakal odzadu taký náraz. Scooby-Doo, ja som ho rozbil hneď na začiatku. To sú také tajné nadávky, akože konská riť, alebo jaké nadávky? Keď poviem do konskej rite, alebo do... Koha? O, koľko, už som to išiel odraziť chrbtom.
Aha. Hra. Keby išiel troška do kriva. To je ako. Držte to. Troška do kriva, pekne. Dobre, ešte jeden posledný. Ešte. Posledný. Išiel, poď ešte jeden. Není, však už jedna hodina. Není. Nie, však ešte jeden. To je, lebo sú bude 1.02, keď skončíme. Dobre, nevadí, 2 minúty ti preplatím. Win, win, win. Jupi, tešíme sa. Poďme, dobrý chalani. Pápiť na to tráč. No, chod si spraviť burger. Ale Pri. Toto ešte odohraj. Smíšek na striedačku. Ježiš, ja som slepý po... Nepýtaj sa. Ani radšej. To som mi zastrašoval. Tak, tak určite. Tu bráni za jeden. Aj kokot. A vystriedaj ho. Kamo, nepíš ho, lebo ti to automoda zamaže. Vypni automoda. Kaj. Ty vole. Kaj. Kukaj. Kukaj? Kukaj. Ty mohol dať vlastný. Zas mi ten bus ukradli. Pekne som ti to nahral. Ďakujem. Ja som to tu sa buchal s Ugarom. Ugar. A jak ti to povie Santa? Santa povie, tu máš do piče. Ver si to. Žer. Tu máš... Tu máš náš her. Ugar ma rozbil teraz. Skurvy si neho musel rozbiť ešte. Trošku krivšie, keby to bolo. Poď. Pekne. Som už čakal. Pekne som vám to nahrával, až kým som prišiel na to, že... Bude to vaše. Už vám to nechám. A to je voľaký Nigeričan, alebo aká to je zeleno-bielo-zelená vlajka? Čo? Možno aj cigáň. Hovorím, že to je voľaký Nigeričan. To je to aj... Mňa to ani nebaví doražať. Kde ste všetci? Aha. Odjebal ma. Už vieme. Pozor. R. Míšek. Alebo písek? Chlapci, posledné 2 minúty streamu. Takže pomaličky sa s vami začínam lúčiť. Přátelé. Čo robíte vy dohľad? Odjebal ma. Čo? Píče! Však chvíľu rovno chcem ísť. Do kokotnej!
Ježiš, on mi to odrazí. Božkovej husle. Ty, tvora. Jaký Uber? Ty vole. Tento čo žiadny tam... Uber, Bolt? Nebol. Čo tu robíš? Ty si vlád, a teraz som otočený, ja neviem reagovať do opačnej strany. No, a ja teraz som otočený. Kugar je v Tarkove. Poď, prosím. Píč. Priatelia, tak sa majte pekne, ľúčim sa s vami. Zase, no zajtra nie. Dneska ešte asi. Dneska dáme. A možno bude zajtra oddychový deň, že zajtra sa na to vyserem. Lebo piči, vôbec sa mi nechce už hrať. Dneska sa mi nechcelo. Tak ja ti verím, že tam je taký bol. Kúkni, ak lieta. Save 50. Mišo, save 100. Odprek. Prisať sa bijú, kokoti. Gól! Mišo dal gól. Ty koko. Pekne. Sa dobrú. Díky za stream. Dobrú, Maťo, ďakujem. Ahoj Erik, ahoj Ivo, ahoj Mišo, ahoj. Všetci čaute. Všetci sa majte pekne a vidíme sa zase príšte. Hej. Idem ešte skolektovať. To veci mám mi do... Čo si ideš ešte?